Krásny deň vám želám. Krásny deň vám želám, milí dospeláci a milé deti. Áno, krásny deň vám želáme. A čo nám, babi Danka, prinášaš? Dnes vám prinášam úplne najčerstvejšiu rozprávočku, ktorá ku mne prišla dnes nad ránom. Ja mám rada rozprávky. Áno, a určite aj veľa dospelákov, pretože táto rozprávočka je o šťastnom vajci a poviem vám, je taká fajn, že sa dokonca páčila aj mne až tak veľmi, že sa musím o ňu s vami podeliť. Tak čujme. Jasné, ja vám ju porozprávam, len teba si ty moja zvedavka. Postavím sem, môže to byť takto, že budeme obraze aj Barborka, aj babi Danka. Takže môžeme ísť na to. Dnešná rozprávočka o šťastnom vajci. Máte svoje sny? Barborka, aj ty máš svoje sny? A takéto sny má aj malé vajce. A toto šťastné vajce celkom nedávno zniesla šťastná sliepočka. Šťastná sliepočka behala po dvore spolu s ostatnými šťastnými sliepočkami, zobkala si čerstvú trávu, pila čerstvú vodičku a ako inak tieto šťastné sliepočky musia znášať len a len šťastné vajíčka. A takéto šťastné vajíčko mám dnes ja v ruke a dnes mu splním sen. Aký je tvoj sen, šťastné vajíčko? No môj sen je, ja vám poviem, jeho snom je byť na špenáte. Poznáte špenát? Špenát u nás patrí k tým najobľúbenejším jedlám, pretože je veľmi pekne a chutne pripravený. Na tanieri vedľa zemiačikov je položený špenát a na tom je vajíčko, voľské oko. Wow! A to je sen tohto vajíčka. Toto šťastné vajíčko malo veľmi veľa kamarátov, ale tí kamaráti mali svoje sny. A naše vajíčko si išlo za svojím snom. Jeho snom bolo byť na špenáte. Aj iné vajíčka mu hovorili, vykašli sa na špenát. Pozri sa, čo z teba môže byť. Napríklad aj takéto krásne, žlté kuriatko. Kuriatko je krásne, povedalo naše vajíčko. Lenže ja budem šťastné, keď budem na špenáte. Takže tomuto vajíčku sa splní sen. A ďalšie vajíčka mu hovorili, vieš čo, milé vajíčko, poď s nami, my pôjdeme do Praženice. Vy pôjdete do Praženice? Áno, tak vám želám šťastnú cestu. Ale môjim snom nie je byť v Praženici, ale na špenáte my vieme, že na špenáte. Takže naše milé vajíčko si išlo ďalej svoju cestu. A prihovorili sa mu ďalší kamaráti. Poď s nami, šťastné vajíčko. Z nás bude nádherná torta. Gazdina z nás upečie tortu. Akú tortu? Takú krásnu, vyzdobenú. Alebo z nás upečie aj bábovku. Ja viem, babi Danka robila včera bábovku z vás, ale to není môjim snom. Si úžasné vajíčko, že si ideš za svojím snom. Takže naše vajíčko nešlo ani do torty, ani do bábovky, ani do Praženice, ba dokonca z neho nebude ani malé kuriatko, pretože naše vajíčko čakalo na svoj deň. A niektoré sny sa plnia veľmi rýchlo. Niektoré sny sa splnia tak rýchlo, že blikneš očami, Barborka, a sen je splnený. Ale na niektoré sny si treba počkať. A toto naše vajíčko sa dočká dnes.
Dnes sa splní jeho sen a bude u nás na špenáte. Na tanieri so zemiačkami, so špenátom a jedno jediné vajíčko bude kráľovať na mojom tanieri. A to je sen tohto vajíčka. Tento sen sa dnes splní tomuto vajíčku. Preto je toto vajíčko šťastné, lebo nepodláhlo ďalším ponukám, ale išlo si svojou cestou, išlo si za svojím snom. A Barborka, aj ty máš svoje sny? Áno, a ja mám svoje sny. Mojím snom bolo spolu s tebou, babi Danka, rozprávať rozprávočky dospelákom a deťom. To je úžasné, Barborka. Veľmi sa teším, že máme spoločnú cestu. A babi Danka, čo tvoje sny? Máš nejaké sny? Ja? Ja som mala veľké množstvo snov a splnili sa. Áno, všetky moje sny sa splnili. Ale to neznamená, že teraz nemám ďalšie sny. Moje sny pribúdajú. Doslova by som povedala, zo dňa na deň milujem svoje sny a rada si ich plním. Veru, aj moje sny sú niektoré krátkodobé a niektoré dlhodobé. Na niektoré stačím sama a s tými inými mi pomôžu moji priatelia. Takto je to v živote. A nielen ja si plním sny pomocou mojich priateľov alebo prostredníctvom aj Barborky, ale ja pomáham takisto plniť sny druhým. A ako to robíš? Ako to robím? Mnohí z vás vedia, že ma nájdete spolu s Barborkou na stránke s mojím menom a ešte samozrejme aj na YouTube. A keď chcete vedieť ďalšie rozprávky, budú ďalšie? Áno, predsa Šťastné vajce nie je naša prvá rozprávka. Šťastné vajce pribudlo rozprávkam, ktoré už na našom kanáli máme a takisto na tento kanál budeme dávať ďalšie rozprávočky. Teším sa. Áno, a až sa tešia aj deti a dospeláci. K našim rozprávočkám sa dostanú veľmi jednoducho. A to tak, že kliknú na zvonček, pridajú odber a každú našu novú rozprávočku si vypočujú ako prvý. A my vám pritom spolu s Barborkou držíme palce, pretože aj my sa tešíme na vás. Toto je aj o spolupráci so mnou a s Barborkou, ale takisto aj s vami, milé deti a milí dospeláci. Majte sa krásne a buďte šťastní.